a dáme si tu play. Vole, čo sa mi deje. Tak. Toto už natáčam s webkamerou, už som celkom odhalený, celý som odhalený tu. A vidíte proste a lebo už som to nechcel zdržovať a my už sa mi to seká. Take sniper. Aha, sniperku aj. Netrafil som ho. Letí. Do ruky. Toto bola hora. Budem hrať také random hry. Mi napíšte do komentárov, že akú hru mám zahrať, alebo akú hru vy máte radi. Ja potom, keď tak zahrajem. A určite dajte aj like na toto video, lebo sa budem veľmi snažiť. Ja sa veľmi snažím natáčať videa. Keďže to nebere veľkú pozornosť. Mám aspoň... Mal som na jednom videu 20 zľadnutí, ale to bola tým Minecraft prvá séria. To si určite kúknite. A toto. Ale teraz väčšinou mám tak 4. Wow. Klasná hlavička. A ty tiež. Bye. Tak deal. Dobre. Takú novú zbraň budem mať. To je John Wick na obrázku. Agent Hunt. Co to je? Šipka mi tak zapisuje. Upgrade. Play. Dobre. Sniper asi. Sniper bude lepšia podľa na to. Wow. Čo to? Nie. To... Ešte jeden. Stop. That. Ty vole, to bolo. Dobre, a máme 80% na úzvan. Tu si určite kúpim. Ja by som v tomto videu chcel poraziť aspoň bossa. Bo ja som videl, že tam bude boss. Headshot. 100. A proste taká easy hra. Ako fajné to je. Kde je? Tu je. Tu je boss. A dúfam, že to dáme. Claim. Mám tu reklamu určite. Kámo, tá reklama mi pripomínala takú hru, čo by sme si mohli zahrať. Máme novú zbraň. Je to tam. Equipneme si ju rovno. Padá ten telefon. Nie, netreba mi to. Čo to bolo, čo? Gold skin? Dajky toto. Aj to je toto. Dobre, ja chcem také skiny. Skiny ma najviac zaujímajú, žiadne upgrade. Mám 200 a za 100, to je veľa. Kill man in yellow sweater.
Wow. Wow. Áno, to je ono. Kokos, ale mi skoro utekol. Neviem, na čo sú coiny. Nová snajpa bude a to vypatrí ako obyčajné AVM-ko, takže potrebujem na čo také fajn. Tamto neviem, na čo som. Lose it. Nechcem. Čo free tu je? Kamo, to je free. Nič tu nie free. Dobre. Chcem dať bossa. Ten boss dúfam, že bude ťažší, lebo... helikoptéra. Dúfam, že tá helikoptéra nebude. Slepiak. Dobre, máme to. Ľahko to bolo akože. Myslím, že tá helikoptéra bude dať čo robiť, ale to bol asi nejaký bonus. Snajpu asi si zoberiem, no. Reklamu. No tu máme trvá, čo to je? New. Takže ja nemám žiadne tuté. Ale mám dať upgrade, ale nemám. Ja mám kúpiť, ale to mi bude na nič, takže asi nie. Piu! Za chvíľu boss. Ešte 3 levely. Kde? No, tak vyplára, ale to vôbec ničomu nevadí, lebo som tu odomknul daily. Neviem, na čo to je, ale hodí sa to. Opa! Zastavený istý level? Alebo čo? Dobre, nevadí. OK, tu budem za plot, tu zastrelím jeho. Dobre, dal som mi toto easy win. Kamo, čo sa stalo za reklamu? Takže to bola taká dlhá reklama, že ma to až odpojilo z tej hry, takže zase musel čekať. Ale vy ste nemuseli, to je hlavné a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ale my ešte nekončíme, my musíme dať bossa. A ideme zase ten istý level. Ja už som zlostený normálne, nechcem to hovoriť tak, lebo dostanem žltý dolár.
ho rýchlo preskipujem. Takže tento level som skipnul. A ideme na ďalší. Tak to vyzerá. Easy. Nechápem, že to nepočul. Vrtuľník. Tu potrebujem. To je ten vrtuľník. Tam hore je až. Tak ten teraz nedám. Mám zo snajperku akože. Dobre, dali sme to. Ešte 3 levely do bossa. A ten boss vyzerá byť akože dobrý na to ten nabuchaný nejaký. Dobre, ideme na ďalšiu. Čítaj. Let's go. 200. Sa nehá. Oh shit. Okay, dead. A už ma vidí. Plebí. Kde zmizol? Nevadí. Dostal som. Tam je. A do ruky, presne. Tak mi treba. Už iba 2 levely do bossa. Ideme na ďalší level. Mama dead? Shit on? 200? Že sa nehambí on. Ten vrtuľník to potrebujem. Oh. Calma. Tu je veľa. Oni pa strelajú. Dobre. Prebijam. Kde dostane? Do zadku. Ale už mám pocit, že ideme na bossa. Mám pocit iba. Ja fakt tak neznášam tie reklamy, ale už sa mi zdá, že ideme na bossa. Ale neviem, či to je pravda. Áno, boss. Nechne sniper. Nerovno bossa. Ja sa on nehambí. Dobre. Idem na blízko. Vymeníme. Rýchle. Čakaj za ním. Je to tam. Yes, kámo. 100 diamantov. Dobre. A toto bude koniec dnešného videa. Tak. Čau.